Ja, dobrú noc, Zlatko. Bolo to výborné, naozaj. Keby som, no, lepšie si to neviem ani predstaviť. Servus. Milí priatelia, prajem vám všetko dobré v novom roku, alebo keď chcete, všetko nové v dobrom roku. Pýtate sa, že prečo máme hviezdičku? No je to jednoduché. Sme s hviezdičkou práve kvôli tomu, lebo najčastejšou odpoveďou na naše najjednoduchšie otázky je slovíčko sex. Ktorú otázku od muža väčšina žien neznáša? Peťo? Spravila si sa? Toto je do Silvestra. Čo sa považuje za ženskú zbraň? Vagína. Čo kvôli tomu boli všetky vojny? Kvôli tomu boli všetky vojny, áno. Jeden kosoštvorec, za čo to narobí? Na to by si z nás malo... Na čo chemické zbrane? Na čo zbrane hromadného ničenia? Trója. Na čo to robia? Na čo toľko zbroja? Stačí do toho viacej zainvestovať a vagína zlikviduje celé ľudstvo. Je tam zbraň hromadného ničenia? Je tam táto zbraň? Čo zvyknú robiť ľudia počas prvých jarných dní? Sex. Žužu, ja poviem raj a tebe napadne... Sex. S tebou by som teda do raja išiel. O čom si tínedžeri myslia, že by to rodičia mohli robiť menej? Sex. Prečo sa tínedžeri myslia, že by tí rodičia to mali robiť menej? Možno ich to ruší, keď sú vedľa v izbe. Aha. Kokso, nemôžem počúvať Justina Biebera, lebo tam vedľa to zase začala fabrika fungovať. A s Ježkom je ten klasický, že zobudí sa medveď po nočnom spánku a strašne sexu chtivý, náladu dostane toto. Ide. Ježko. Prvé zvieratko, no nič sa nedá robiť. Chuť je riadna. Ježko, neješko. Poď sem, Ježko! Ježko, rýchle, do kopka. Ježko, kde máš piču? Nepočuješ, otoč sem! Otrž ju sem! Ja nemám piču. Čím si to povedal? Opaluje sa taká staršia pani v lese, hore, teda holá, celá toto. Krtko vyhrabe sa hore rovno do rozkroku a... Ježko, žiješ? Tenisa, môžete ešte vyhrať. Slimák. Slimák je mäkký. Luisa? Pohovka. Pohovka môže byť mäkká, ale ja? Gauč. Pohovka. Bea? Hovno. Ďakujem. Ivica? No ja si tiež myslím to, čo Bea, ten výkal, ale tak... Výkal môže byť mäkký, hej? Alebo prsia. Ešte aj prsia môžu byť mäkké. Vajíčko. Ale to by ste nejaké museli mať, ba? No, však to... Čo by malo byť hladké? Lenka? Ohanbie. Je to v našej tabuľke. Nie. Roman. Oholená brada? Brada, hej, nech je radšej brada hladká. Bez čoho by ste nešli na verejnú toaletu? Lenka? Hygienických servítok. Bez servítok, lebo nikdy nevieš, Čo je tam to? čo tam je. Až teraz som si uvedomil, že vlastne servítok má strašne veľa... Po ohambí si nám zase urobila radosť. Ktorá udalosť patrí medzi najvýznamnejšie v živote muža?
Strata panenstva. My máme paníctvo. Paníctva. Paníctva. Muži panenstvo tiež môžu stratiť, avšak prichádza to zo zadu. Dara? Tiež si myslím. Dáš paníctvo. No mňa tiež napadol ten prvý sex pohlavný za kostaním pri tom. No, určite. Už sa zatriasla zem, Jendo? Áno, už to bolo? Tak ako? No však samozrejme. Áno, samozrejme. Normálne. Mal som 15 a ja som mal 14. A ona bola vspieračka. A čo rýchlo tvrdne? Sádra tvrdne. Čo sa smeš? Aj. Aj Sadra, samozrejme. Možno, že tam bude ešte aj betón. No. A stále to ešte rýchlo tvrdne? Ale tvrdne. Pokiaľ tvrdne, tak je fajne. Ktoré podstatné meno označuje vzťah muža a ženy? Aj rozvod. Rozvod je výborný vzťah. Aďa? Partnerstvo. Sex. Vítaj v kolektíve. Juraj? Dáme sex. Dajme. Taký krátky, rýchly, tu na hej. V poriadku, nie je problém. Čo musí stvrdnúť, aby sa to dalo používať? Vajíčko, keď sa varí na tvrdo. Je tam tvrdé vajco? Nie. Vysvetli jej to. Sádra, keď je tvrdá, už sa nedá používať. Je tam sádra? Nie. Skúsime to dať teda ďalej. Radka, čo musí stvrdnúť na to, aby sa to dalo používať? Mužský út. Tento na krku napríklad. Muž má niekoľko údov na sebe a na to. Ale jeden taký málo dôležitý, zanedbaný, ktorý teda je tam, ten naozaj musí stvrdnúť. Rozmýšľali ste nad tým, že by ste v novom roku, hádam, zmenili zamestnanie? Ak áno, mám pre vás niekoľko naozaj zaujímavých tipov. Peknú košielu má však. Farmársku, no. Aj som. Čože? Aj som. Si farmár? Inseminátor. Fakt? Fakt. Na čo si musí dávať pozor? Inseminátor. Sa mu nešmykla ruka. Ťažko povedať. Je tam toho veľa. Kráva nekopla. Aby kráva nekopla, ja ti dám špárať sami. Veru, a hľadať bod G. Čo robíš po práci? Čo robím po práci? Všetky bežné veci, ktoré má žena v domácnosti. To znamená, upratuješ, varíš, žehliš, perieš. Či sa na to nevyserieš, hej? Ahoj. Ahoj. Čo robí Simča? Študujem. Čo študuje? Environmentálny manažment. Management, taký management? Environmentálny. A čo sa na environmentalistike manažuje? Všeličo. Ochrana prírody. Ja som tiež z tej sféry. Áno? Áno. Ona je tiež zo sféry ochrany prírody. Áno. Čo robí Majka? Ja pracujem v Múzeu ochrany prírody. Ale nie, A čo tam robíš? Oprašujem vtákov. Výborne! A ja už som taký muzejný typ. Občas mám také sklony prihovárať sa k ľuďom, napríklad na zastávke alebo v autobuse. A predstavte si, že sa mi to stáva aj v tomto programe. Ja normálne sa nechám uniesť a zrazu sa so mňa stáva nie moderátor, ale pokojne by som mohol byť napríklad kazateľ. To by som bral, lebo administratíva je niečo, kde môžeš sedieť. Áno. Ja tu musím behať. A môžeš byť ticho, toto je ďalšia veľká vec. Áno. Ale zase naopak, tí, čo sú ticho, tí chcú hovoriť. Tí, čo hovoria, chcú byť ticho. Tí, čo bežia, chcú sedieť. Tí, čo sedia, tí by radi behali.
človek si vždy počase zvykne na niečo a potom to chce vymeniť. Hej, my čo máme chudé ženy, chceme tučné. Vy čo máte tučné, by ste menili za chudé. Vy čo máte veľké prsia, chceli by ste mať malé. My čo máme dlhé penisy, chceme krátke. Zase ten život sa mi do toho dostáva a my musíme vysielať. Koho alebo v čo možno veriť? V dobré rady rodičov. V dobré rady. Tak. Pozor. Ako doma. Ako doma, hej. Sa dá narobiť. Veľká šarapata. Ale je tu prameň, lebo ten pán kameraman ma naučil túto. A jeho to naučil jeho otec. To sa traduje v ich rodine. Na akú osobnú vec bývajú zaťažení muži? Vercajk. Na svoj vercajk. Nemám na výber, prikláňam sa ku väčšine. Áno, môže to tam byť. Ak je tam ten osobný vercajk, ten nástroj, na ktorý vieme zahrať rozličné sonáty, ak tam je táto píšťala, tak dnes večer budú špagety. Na večeru. Čo robí Marianka? Ja som na materské Aha, to sme už riešili minule, áno, máme Áno. malé dieťa. A tu na dieťa? Na čo? Hej, mám predsa dobrú robotu. Hej. Ale príde raz dieťa. Snáď. Uvidíme, hej. Dojde šťastný, odvážny, mladý princ, preseká sa cez rákosie, poboská ruženku na pery, ona sa zobudí a príde na to, jaj, už mám 39 rokov, potrebujem rýchlo dieťa. Takže ruky sú za chrbtom, môžeme ísť na vec. To rakosie ti nejde do hlavy však? Ide. Tak, myslel som ostne, rúže a tak, hej, akože. To som pochopila. Dobre. Sandra, ty si staršia alebo mladšia od svojej sestry? Mladšia, no. Pekne. A tiež máš vychodené chodničky? Nie. Nie, ale to ty nemôžeš povedať. Vychodila si jej chodničky? Vychodila však. Ty si musela chodiť z diskotéky domov ešte pred polnocou a tu na panička minule ani neprišla domov. Ešte raz sa to stane, Sandra. Tak sa môžeš zbaliť a odísť preč. No a čože máš? Koľko máš rokov? 19. Ešte ani, ale ideš. Ale no a čože máš 19 rokov, že si dospela? Pokiaľ budeš bývať v mojom dome, bude sa riadiť mojimi predpismi. Dobre. Bola táto hádka už? Nie, nebola. Súčasťou predprípravy na moderátorský výstup je aj rozcvičovanie si tváre. Niekedy sa tak rozcvičím, že sa neviem zastaviť. Ja hrám celý čas Engelsa. Červenieš. To je práve, čo sme dobrali. Prosím, poď. Aha. Je to veľmi vyrovnané. Pozor, lebo si niečo strčia. Každú prácu, keď začnete robiť, tak viete potom zrýchlovať. A to je ako hudobný nástroj. Na začiatku to prichádza a robíte, že... A keď už zvládnete stupnicu, potom môžete začať hrať, vieš. Keď to zahráte miliónkrát, tak potom už ide takéto. Podáme Andrejkovi.
Budem vo svojom karaváne. Stáva sa vám to, že zažijete niečo, čo by sa malo vysielať až po polnoci? Nie? Nestáva sa vám niekedy, že žijete taký život s hviezdičkou? Ja mám pocit, že v 5 proti 5 sa tie veci s hviezdičkou dejú dosť často. Zub, koľko bodov? Doriti blondinky nehovoria, lebo sa ti to môže stať. Fakt? Tak opatrne. S nadávkami opatrne ste v slovenskej televízii. Takže bez riti ideme, dobre? Do keľu si povedz teraz, 3-4. Nepoviem Už nič. budem ticho radšej. Čo sa u ľudí považuje za chybičku krásy? Nadmerne ochlpenie. Veľa chlpov. To je riadne chybisko. Prichádza slečna k doktorovi a hovorí, pán doktor, ja troška tak zarastám. Tuto. A kde ešte zarastáte? No ešte aj tuto, vlastne na krku. A kde? No takto prsia troška. A ešte? No vlastne až tu na dole, cez brucho, až po kokot. Ktorý vták je väčší ako ruka? Môj. Vy ste dvojičky. Áno. Áno, rozprávajú naraz, dobre. Áno, tak. Tu by mali stať dvojičky, lebo to je dvojnásobný počet bodov. Tretí a štvrtý hrajú, hej, tento moment. Tak sa vymente, Kiki. Môžeme? Môžete, jasné. Kiki, poď ty sem, lebo vieš, oni budú hrať dvojnásobný počet bodov. Jožko, poď ty sem a Kiki, ty budeš trojnásobný počet bodov, lebo máš trojky kozy. A Kiki, ty budeš trojnásobný počet bodov. Vieš prečo? Dobre, takže... Náď, mama, čo robíte v obývačke pred TV a nechcete, aby vás pritom videli vaše deti? Pozeráme porno. Tak sme sa dozvedeli. Ježišná matko. Je to v našej tabuľke. Je to tam! Vlado, to je Filip. Ahoj. Filip, to je Vlado. Čo robí Vlado? SBS. SBS. A predtým bol v ruskej légii, preto má Voloďa napísané. Хорошо. Хорошо? Понимаешь по-русски? Немножко. Немножко. Что такое собака? У меня дома собака. У меня дома собака. И собака делает... Vy ste na štátnej skúške, alebo... Dá, haf. Гав-гав. Gav. Preložím ti, vieš, o čo sme sa... У меня дома кошка. У меня дома кошка. Кошка! У меня дома кот. Teraz? Kop. Tak čo, milí televízni diváci, bolo to dosť s hviezdičkou? Lebo ak nie, tak ja pritvrdím a na budúci rok to bude celé súhvezdie. Milí televízni diváci, tento ročník, lebo to je program, ktorý ide raz ročne, je koniec, záverečná, zatvárame, ale pozývam vás sledovať každý deň 5 proti 5. A niekde na pozadí musíte cítiť, že každý deň, keď hráme 5 proti 5, je minimálne jedna vec, ktorá sa deje s hviezdičkou a odkladá sa na ďalší ročník. Takže sa stretneme o rok.